Vyšetrenie predoperačné sa skladá z dvoch takých častí. Tá prvá je zber dát, to znamená sestrička. U nás sú sestričky skúsené, to vidí každý, ktorý tu príde. Proste urobím všetky možné merania s pacientom a všetky tieto čísla, papiere, analýzy, vytlačené grafy a tak ďalej dostane doktor do ruky. My väčšinou už po pár sekundách vieme povedať, že OK alebo nie, kde je problém. Čiže my si to vlastne zanalizujeme, zhodnotíme a zasadíme to do nejakého rámca. A ten rámec, to je ten človek, ten pacient. Kto je, čo robí, čo očakáva, prečo je tu, bojí sa, nebojí sa, čo chce dosiahnuť a aký má stav v očiach. Toto je úloha doktora. Rozhovor je strašne dôležitý. To je v podstate 50% celej práce.